Ideme si trhať obočie. Nechcem nič hovoriť, ale moja myhalnice magnifík. Hej, a inak mám čerstvo umyté vlasy, nie sú ani vyschnuté, takže preto vyzerám tak, jak vyzerám. Mám tu úplne takúto random čiernu pinzetku na obočie od Ebelin a mám tu takúto. A je zo Sheinu alebo z AliExpressu. Ona tam mala akože aj tú celú rúčku, ale je to Čína, takže sa to zlomilo. Pripravte si servitku a pekné, dobré, silné nervy, lebo ja som citlivka. Sice mi umre pes, plačem, ale vytrhám si obočie a revem, jak kebyže umrem, ma takto zarezal. Takže zostaňte hydratovaní, jahodový upík. Ja som v duši ešte dieťa, nechajte. Teraz asi zvyšok videa budete tútoho. Dám si radšej, že vlasy to gumičky, ježiš, ja vyzerám jak letuška. Dáte si to tak, aby ten vlas